MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Snažili sme sa byť ústred našim zamestnancom a tým príbuzným, tak za to sme sa si zorganizovali aj samotné testovanie na bezpečnosti rovníkov. V podstate tri, ako ste videli, máme vlastne stanovište označené tými číslami a jeden máme mobilný tým, ktorý v rámci testovania celej nemocnice prejde postupne behom dnešného dňa celú nemocnicu každého pacienta, v podstate aj každého zamestnanca, ktorý dojde, príde po nočnej alebo do nočnej smene z dennej odchádza, aby sme sa snažili zachytiť čo najväčší počet a eliminovať v podstate pozitívnych pacientov, respektívne aj personál. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.